Jediný funkčný podchod v meste mnohí používali ako pisoáre, bol zdevastovaný a roky zanedbaný, postupne sa však mení. Časť podchodu skrášlili dobrovoľníci a študenti ešte v roku 2014. V decembri minulého roka podchod svoju podobu menil opäť. Kedysi špinavú a počmáranú stenu dnes zdobí veľká striekaná grafika. Na čiernom podklade sú postavy, ktoré znázorňujú športy ako bežecké lyžovanie, hokej, cyklistiku, basketbal či plávanie. Myslím si, že je to spestrenie toho podchodu a je to lepšie, keď je to takéto pekné usporiadané, ako keď je to posprejované alebo niečo podobné. Páči sa mi to, keď je takto vymalované. Zaujímavé, športové, dobre. Ja som z Chorvátska, ale neke sú obrázky dobrý, pekný. Tak. Môže byť. Až na tie čierne postavy, ale ináč. Môže. Chodívam teda to každý deň, tak určite je to krajšie, ako to bolo predtým. A pekne to vyzdobili. Mesto oslovilo šikovného maliara, sprejera a takisto firmu, ktorá sa postarala o túto výslednú grafiku. Okrem toho, že nová grafika čiastočne vyriešila vzhľad poškodených stien, má aj informovať ľudí, ktorí podchodom prejdú. Konkrétne o kandidatúre Banskej Bystrice na Európske mesto športu v roku 2017. Zaregistroval som tú kandidatúru na Európske mesto športu. Tak verím, že to vyjde. Takže splnilo účel, že aby aj upozornilo Bystričanov? Určite, myslím, že áno. To som počula, no to je dobre, boli Košice a teraz Bystrica. To budeme radi. A maľba je k tomu. Hej, no vidíte, dobre, fajn. Hodí sa to k tomu. Vedeli ste o tom, že kandidujeme? Nie, nevedela. Prečítala som si to určite, hej, že to až v roku, ale 2017, áno. No, hej. Takže splnilo účel. Určite pre mňa, hej, lebo ja si to všímam. Úprava stien stála takmer 800 eur. Ďalšie zmeny v podchode vedenie mesta zatiaľ neplánuje.